znamená, že vlastne u nás klesli mnohí ľudia, ktorí mali parcely v starom územnom pláne ako stavebné, ich zrazu nemajú. My to teraz zistujú postupom času prichádzajú. Druhá vec je hovorím, že aj pokiaľ chce mesto rásť a mať nejaký rozvoj ako regionálne centrum, ako krajské mesto, tak máme robiť všetko preto, aby sme tých ľudí pritiahli a nie vyhnali. Ešte sme im teraz ako dali priniesť do rakvy, že oni aj prišli, ale my nemáme kde umiestniť. Lebo máme jeden priemyselný park, ktorý môže toto a teraz príde niekto, že on by rád toto, no nemusí čakať na zmenu územného plánu, to ja nebudem toho čakať, nemôžem, tak idem vedľa do nového mesta alebo do Dubnice. Takže my sme, ako, ono sa to dá spraviť tak, že pristúpite k tej demografii a pozrite si, áno, klesa, tak klesneme a je to vybavené, ale použiť nejaký prieskum a rozbor práve odôvodniť to, že prečo by Trenčín mal rast a že má tú ambíciu a že to chce, tak o to mali byť tie prieskumy, že teraz dať priniesť do rakvy územným plánom tomu, že my sa chceme rozvíjať a my nemôžeme, lebo sme si sami sebe spravili taký územný. Takže, ale na tú otázku, že či do krajiny alebo nie, tak som tu potom mapu ukázal, tak je to v podstate tak, že tie bývalé na tom druhom brehu sú vlastne Zablatie, Zlatovce, Orechové, Zamarovce, že to boli 4 obce bývalé a medzi nimi boli nejaké voľné plochy, oni sa teraz akoby spájajú dohromady, ale to je výstavba rodinných domov, že tie medzi tými jednotlivými obcami a potom je taký pomerne silný tlak, že jak má byť ten juhovýchodný obchvat, vlastne ak je to najväčšie sídlisko trenčanské takto, že by malo akoby pokračovať okolo tej Brezy. To vlastne aj tým cieľom by malo byť, že ten juhovýchodný obchvat má byť, že by to mesto malo naozaj spojiť do nejakého, nechcem to nazvať, okruhu, čiže tá urbanizácia popri ňom by mala byť taká logická. Plus je okolo tej Brezny, a to je atraktívne územie tá Brezna, ten kopec, pekný priestor, správny vzduch, pretože napríklad je oveľa atraktívnejšie, ak sa hovorí, že na rieke, že nejaké rovnováha na dvoch brehoch, ako keby mala byť, ale nevždy to platí, lebo proste tu je u nás je to, ten potenciál je na tomto brehu, na tom druhom brehu ide železnica, diaľnica, je to rovina, sú to polia, je to ďalej od toho mesta, čiže logicky je, že skôr u nás tento jeden breh sa ľudia. A vy čo ste mysleli tým, že rozrastá do kraja, akože v územnom pláne sa ide rozširovať akoby plochy pravidlánu? Tak já nejsem teda přímo z Pardubic, ale pochopil jsem to tak, že vlastně v Pardubicích zjistili, že těch ploch už v tom stávajícím územním plánu je tolik, že to vlastně město nemůže naplnit, když tak opravdu teda. A že vlastně ten nový územní plán už říká, že ty další plochy nejsou potřeba. A to se tady nějakou dobu teda je ta snaha to jakoby prosadit, tuhle myšlenku. A teď mě překvapilo, že po volbách vlastně se asi změní teda osazenstvo radnice a vlastně tu myšlenku teda všichni zapomněli, jestli jsem to dobře pochopil. Když můžu reagovat, tak to ještě nevíme, jo, protože nový zastupitelstvo ještě není, jo, takže nevíme, oni na odboru hlavního architekta ještě nebyli se ptát, kam by to mělo směrovat, nebo kam oni půjdou s tím novým územním plánem, takže je to taková otázka, nedá se na to reagovat. No, mám to. Ale příprava to směrování nového územního plánu je návrat do města, to je využití právě těch stávajících volných prolů, brownfieldů v centru města a nejít právě na úkor toho rozširování. A ja sa spýtam, ja nejak dobre Pardubice nepoznám, ale pravím pre Labe, že tam je vlastne také dosť veľké, to vyzerá z toho tak vyzerá, že dosť veľké územia medzi riekou a Písnickou, čo tam je, že to bolo teraz, je to dané ako čo, že výrobné plochy a napríklad, že tie sa majú zmeniť na stavebné pozemky, alebo... Tak to nebolo myslené to bolo skôr, je tu strašne veľa starých priemyslových areálov, starých areálov z armády a takto. A tie začať urbanizovať v rámci centra mesta. Když si pozreli na mapu Pardubic, tak je strašně takových obrovských ploch území, které jsou v rámci města. Je jedna z velkých tém právě to spojení města mezi Labe a to je toho sídliška centra
nejakým pásom, nejakej zástavby, o tom je taktiež veľká polemika. Pardubice dopravne, ja keď som prichádzal, my sme išli od Chrudimi a tam bola dosť taká veľká, tam je taká odbočka Držkovce, Dražkovice. No, Držkovce. A prešli sme za tú odbočku a bola strašne dlhá fronta aut a som videl, že sa asi 3 otočili. Tak som sa tiež otočil a išiel som tady cez tie Držkovce, že to je nejaký jav, že vieš nás zapchal, alebo to bola nejaká havária, alebo... Ne, teďka se rekonstruuje prakticky celý tedy centrum. Aha, takže to je... Všechno je zavřené. Je teď běžná záruka. Ale jinak Pardubice... Takže dobre, že som sa otočil. To by som tu nestiel. A co vy hodláte dělat s tím průmyslovým areálem nebo s tou výrobnou toho auta? No, to je v súkromných rukách, ale ako som hovoril, našťastie jednoho vlastníka, ktorý si veľmi dobre vedomí hodnoty toho pozemku a preto to nepúšťa čiastkovo, ale sami chcú jednoho dňa, tá výroba sa tam už stále zmenšuje a zmenšuje a jednoho chcú odísť oni na kraj, lebo to bolo kedysi kraj mesta, keď to vzniklo. To bolo vlastne, to je staré zhruba, alebo viac jak 100 rokov a to bolo na lúk, keď to bola lúka tam. Takže oni sa raz presťahujú a naša predstava je také, že ten pravý breh nemá také nejaké regionálne, centrum akoby tej mestskej časti, že takže tam by malo vnúknuť niečo obchodno, kultúrno, s bývaním na také niečo a prepojiť a s tým, ak by sa to mohlo prepáť k tomu tej rieke, tak tam pri tom brehu by zaujímalo vlastne, že hore nejaké rezidenčné bývanie, ale na tej zemi už také funkcie, také centrum, voľné typu, ja neviem, aj šport, tam otázka bude, že kde a ako tam umiestniť, tam je veľmi silný potenciál toho, že naozaj sú tam krásne výhľady odtiaľ na ten Trenčín, to som vlastne hovoril už predtým, ale že nedá to len ako rezidenčné bývanie, o ktoré by bol veľký teda záujem, ale dostať tam aj niečo, že aby sa tie brehy naozaj prepojili. Tam je ešte touto starý územný blázni, ako 74. tam mal navrhnuté, neviem, okresné výbory a tak tie administratívu vtedajšieho režimu, ale že čo sa mne aj osobne zdalo logické, že áno, že už sa teda snažili vyrovnávať trošku váhu tých dvoch brehov. Takže my máme také, my napríklad to trhovisko, o ktorom som hovoril, nie je v centre mesta, je na kraji takého, že veľmi širšieho centra mesta, že, ale zase je blízko toho najväčšieho sídliska juh, čiže akoby polovici mesta to vyhovuje, že to majú bližšie a nemusia ísť do centra. Na druhej strane hovorím, čo už iné má byť v centre ako trh, takže veď to je ten život toho mesta, ktorý x krát denne to tam proste robí atmosféru a učí to znova tých ľudí do centra chodiť. Takže napríklad jedni z nás mali, že presne dajte to trhovisko na ten druhý breh a už začne tá spolupráca tých dvoch brehov nejak lepšie fungovať. Ale ja si napríklad nemyslím, že by malo na druhom brehu zrovna trhovisko, to už je až také moc toho centra, ale bude to ještě zložité. My jsme tady tak daleko, že ani tržiště nepotřebujeme. Není co na ně prodávat. Že nebudou mít ten autor. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Kde jsme nenapínali strunu. Já bych to teď končil. Oficiální část tady je na sále, bych to končil. Tady budeme na chvíli být dole v klubu. Takže já bych chtěl ještě jednou poděkovat za prezentaci a ten pro mě velmi zajímavý proces té soutěže. Myslím, že by měl být skoro inspirativní pro nás, jako i pro město vůbec, jak udělat takovouhle opravdu super soutěž mezinárodní. Zároveň teď musím poděkovat všem sponzorům klasicky a pozvat není to poslední přednáška o City,
Bude ještě příští měsíc, 13. 12. listopadu 12. listopadu a pak ještě v prosinci. a pak ještě v prosinci. Tak ještě toho máme půl. A jo, vlastně už vím, takže první budou tady Vodňany a potom bude Litomyšl, takže doufám, že dorazíte, protože si myslím, že to ještě bude zajímavý povídání o městě. Ja som videl aj Vodňany a Litomyšľu a bolo to. Takže pozvání i zo Slovenska na české města, tak super. Takže díky ještě jednou. Ja ďakujem.